13. máj so svätým Pátrom Piom. Prvý a základný princíp, ktorý si musíš vriť do pamäti, je poslušnosť a ešte raz poslušnosť a poslušnosti podriadiť celú svoju bytosť. Pri svojom konaní nemusíš priveľmi rozumovať. Nech by ťa pochytili akékoľvek pochybnosti, pokračuj vpred bez toho, aby si sa znepokojoval a všetky ich zažen svetou poslušnosťou. Ak sa necháš viesť poslušnosťou, Ježiš bude mať vždy radosť z tvojich skutkov. Vyhýbaj sa iba tomu, o čom si si úplne istý, že je to hriech. Toto jediné je vyňaté spod poslušnosti. Dobre si všimni, že som povedal, že Ježiš bude mať vždy radosť z tvojich skutkov, pretože ak ťa pri nich vedie habituálny úmysel páčiť sa Bohu, o ktorom som ťa už ubezpečil a znovu ťa ubezpečujem, že ho v sebe máš, každý tvoj skutok mu bude milý a nemusí ťa trápiť, ak to svojim rozumom nechápeš. Ježiš totiž hľadí na tvoju vôľu a tá sa nezameriava na nič iné, než aby si sa mu vždy páčil, syn môj. Nech ťa teda netrápia žiadne pochybnosti a obavy, nech ti stačí slovo autority na to, aby si sa presvedčil, že Ježiš je spokojný s tvojim konaním. Sú len dve možnosti, buď sa mýli autorita, alebo ty. Čo z toho vyplýva? Z toho, čo tu bolo povedané, je jasné, že ak sa budeš protiviť autorite, v každom prípade sa zmýliš. Pravda totiž nie je na tvojej strane, ale na strane toho, kto k tebe hovorí v Božom mene. Syn môj, veď len uváž, čo iného by si mohol čakať od Boha, ktorý sa znižuje až k detsky svätému žartovaniu. Vyžeň teda všetok strach zo svojho vzťahu s Bohom, buď odovzdaný do jeho vôle trpezlivý a jedného dňa dokonale uvidíš jeho večné svetlo. List z 25. novembra 1917 adresovaný Luigimu Bozutovi, korešpondencia zväzok 4, strana 403. Amen.